ako príbeh, pretože za každým dielom, ktoré vidíte na stene, sa skutočne skrýva jeden príbeh, ktorý by bolo možné spracovať aj v poviedkovej forme. Takže myslím, že názov tejto výstavy je zaslúžený, tak ako som to uviedla, obraz ako príbeh. Keďže sa jedná o retrospektívnu výstavu, no, je tu vlastne zahrnutý prierez tvorbou za niekoľko rokov, dá sa povedať aj 10 ročí. Obrazy vznikali rôzne v rôznych etapách môjho života a boli použité rôzne techniky a celá tá tvorba prešla istým vývojom od realistickej tvorby vlastne k voľnej tvorbe. Nie je to abstrakcia v pravom slova zmysle, pretože ja veľmi osobne k abstraktnému nejakému výrazne abstraktnému umeniu neinklinujem, ale myslím si, že tie posledné diela, ktoré tu vidíme zrovna na tejto strane, sú portréty, ktoré spadajú do oblasti tzv. Štylizovaného portrétu. A celú výstavu som, celú tú tvorbu, všetky tie diela, ktoré som vybrala, som rozčlenila do 5 sekcií podľa námetov, podľa žánru, podľa použitej techniky. Vymenovala by som tie žánre a sú aj zoskupené na výstavných stenách v tomto zmysle. Takže začala by som od štylizovaného portrétu, potom sú to figurálne kompozície, na tejto stene sú tiež figurálne kompozície. A tamto v ľavom rohu sú, je krajinomalba. Je to trošičku nešťastne tam rozvešané, ale žiadali si to priestory tak, lebo celý objekt, vidíte, je v takom štádiu, že by si to žiadalo rekonštrukciu, tak sme sa trošku museli prispôsobiť, ale myslím, že to vôbec nevadí. A v tomto druhom priestore sú umiestnené zátišia, ktoré som robila technikou klasickej olejomalby, ktorú som sa naučila v Nemecku, pretože počas štúdia za socializmu sa klasická olejomalba vôbec na univerzitách nevyučovala. Jednak to súviselo s nedostatkom odborníkov v tomto smere a jednak to súviselo s materiálmi a všetko, čo k tomu patrilo. A do Nemecka chodieval jeden americký maliar, pán Thomas Büchner, ktorý je potomkom nemeckého dramatika Georga Büchnera. A on túto metódu klasickej olejomalby vlastne špeciálne vyučoval. To boli medzinárodné stretnutia. A ak poviem, že tam boli aj ľudia z Grónska a z Japonska a z Kanady, tak viete si predstaviť, že to bol naozaj zaujímavý ansambel. Takže toto je taká špeciálna technika, ktorú som si tam osvojila a tieto zátišia, ktoré sú tam schované, tak sú naozaj najcennejšie, musím to tak povedať, z týchto všetkých obrazov. A okrem toho tu uvidíme niekoľko väčších formátov, jeden je tu, sú to akty, to znamená týmito aktami by sme uzatvorili tú 5. sekciu, alebo odzadu akty, krajinomalba, zátišia, štylizovaný portrét a figurálne kompozície. Budem rada, ak si tie obrazy pozriete, ak sa vyjadríte, je tam kniha návštev, budem rada, ak sa budete pýtať, ak mi dáte nejaké otázky. Ja som si pripravila aj takú prednášku, ale myslím si, že nebudem zdržiavať a asi to bude živšia debata s tými otázkami a odpovediami, pretože teórie máme, myslím si, v živote každý dostatok. Rada by som poďakovala za to, že ste prišli, že ste si dali tú námahu, jedni z väčšej vzdialenosti, iní z bližšia, ale celkové je mi veľkou cťou, že vás môžem pozdraviť. Ďakujem tiež hudobníkom, komornému, Československému komornému dú, pani Zdenka Berešová, Zuzana Berešová a pán Pavel Burdych. Takisto sa veľmi skláňam pred tým, že si dali tú námahu, že prišli, že utvorili veľmi krásnu atmosféru tejto vernisáži.